is hustle. Čaute, my sme Good Boys. Hráme teraz Superheads futbol. Nie je Superheads. Sport. Superheads futbol. A ideme hrať. A ideme hrať. Tu player. Ja budem tento. Ja chcem byť Rooney. Ne? Nej. Tak, Rooney. OK. Hráme z každého 2 zápasy, z každej hry budeme hrať 2 zápasy, takže... Bam. Mucha. Ja ne! Bugy. To je to malé šťastie, chlapec. Ja, přesně. Nigga. Dýchaj. Válec No čas. dobehni si, ha? Nemáš. Dobehol som. Dobre. Vieš, čo nechápem, že my sme na ihrisko, poď čo je za nami. Ihrisko. A na bránke, kde je bránka? Není bránka, čiže... Si myslíš, že ma oklameš takýmto trikom. Digo. Veď sa to buglo. Aha, gej. Ruka. Kopačka. Zuby. Pluska. Zidot. OK. A iba hlavička. Ne, bež porasta. To je pán. Lopta je pán. Jo. Ale ten fan, ktorého si dáme tak. Jo, leď. Jo, Ne. ja som bol. 4-4. Takže je to 4-4. Je to nerozhodne? OK, je to 5-4. Ne. A je to 5-5. Kopačka. To zápas je nerozhodný. A Rooney vyskakuje. Rooney beží. A Liga beží tiež. Ako pol ligu. Ale Ale ne. Liga to je to. Takže letí. Ne. On to nedá, on to asi nedá. On to letí a Rooney. Jo. V 2 sekundách to... A ne. OK, takže golden goal. Vyhral som. OK, Zidane. ja si dám Zidane. Ja si dám OK, tak si daj koho chceš. Zidane. OK, ja si dám Ronalda. Ja nemám Ronalda, ale to má dobré vlasy. Má. Je Zidane bol lepšie. Zidane. Rozohrávka pekná. Zidane, oh. Prekopnete Zidana a Zidane si dáva vlastný gól. Zidane to nevie úplne. Kopnič. OK, letí! Ronaldo. A Ronaldo sa naštval. A dáva Zidanov. Ne. OK, takže. 2-1. Zidane vyhral. To je posledný zápas. Futbal. Futbal, tak. Lebo Potom si dáme ešte tenis, Volejbal, volejbal, basketbal. Proste je taký fight. Ne, prečo som Proste dávala je fight Titanov. Proste súboj. Titanov. Ne. Súboj Superheads. Bude sa to nazývať Sportset. Ne, Fight. Jo. Jaká malá hoptička. Doma som nedala tú hru. Vidno. Edu. Ne. Zidane. Zidane. OK, takže. Tento zápas má minútu. Takže každý zápas... Zidane sa predstavil svojou hlavičkou do mojho hrudníka. Budem plakať. No a na sekundu konca ja už nič nemusím robiť. Ne, vôbec. Vieš čo si tam gol si? Bugy.
Tá, presne. No. OK, takže to som vyhral, čiže je to 1-0 na hry. Je to, že je 2-0. Ne 1-0, lebo som vyhral celý futbal. Aha, takže OK, takže 1-0. Kebyže vyhral raz on a raz ja, takže futbal by sme si dali znova. Ale teraz ideme hrať tenis. OK. A teraz sme tu u tenisu. Tu si ty. Ne, ja som len tam. Ďalej. Posledný, úplne posledný. Ja chcem byť posledný. Ešte. Tento. Ne, ešte. Že tento je potom prvý. Není, iný je prvý. Ešte. Toto chcem byť posledný, ja som rád byť. OK, dáva. Tenis veľmi hrať ale nevadí. Ja taký. Nejak sa dám. Tak ešte raz sa môžeš dotknúť. A ja viem, ale mne to ako nemohol som tam proste ísť. Smeď! Yes. Raz na zem. A bejom. Prečo musíš raz na zem? Nemusím, ale chcem. Chápeš? Mám nulový speed a som ešte k tomu zamrznutý. Nega! Ja som nega. Aha, ja som na tento. Takže ty... Nevadí. To nevadí. Nega je proste profesionál. Vidíš, keby som neprišiel na to, že som nega, tak by som vyhrával. No poď. Nevieš odbiť? Ne. A smeď! Smeď, jasne. Bugi. Nevadí. Hop. Že viem zablokovať celú hru. Bingo. Hej, rebel lopta. Rebel, ale. Ne, panda. Choď, Vanda, choď. Panusík, áno, choď. Áno. A panda. Mohli tu byť dvaja. Pri tenise si dáme iba jeden zápas, lebo tu sú ako sa to volá, neviem, smeče. Gameboy. Ne, sú to smeče. Proste celá hra Smeč. je jedno, to ten onen. Bomby! Ne! Choďte, ja. 1-0. Máš jedna? Vidíte? Tak to som myslel. Hej, hlavičku, loptičku, daj. Ne! Shots. Zahrám si celkom 5 hier, táto už je druhá. Takže prvý bol futbal, teraz je tu tenis a ďalšia hra bude volejbal. Tak pôjde basketbal a posledná, najlepšia, no Asi. posledné dve sú najlepšie. Taký... A potom pôjde hokej. A tam sa všetko možno rozhodne. Bomba, ja chcem dajku chytiť. Ty na čo sú dobré bomby? Ja som dosť čierny. Ale. Ja toto ti robí, hej, bomba, som nevedel. Ani ja som to prezil. Oh shit. Zmrzni. A ja som tu nega. Pozor, mrzol. Ty zamrzol. A rebel. Aká veľká. No. Ešte raz na zem. Ja si tu profesionálne odbijam sám so sebou. To je tréning. Ale už sa mi 45, odpička. 15. Ja si dvakrát to Raz, keď spadne... To nie je dobre. Áno. Ja ešte môžem vyhrať. OK. Jo, bomby pre mňa. No. OK. Áno, mám šancu vyhrať. A bude 1-1. Ja viem.
Ale mám šancu vyhrať. Nemáš. Musíš dvakrát vyhrať. Ha? A DV mám. Takže to je ako... To je, nazvime tomu, že to je Adam Drzý Vanga a basta. Ne, to je... Áno, je to 1-1. Nemôžem odmať. To bolo jasné. Ne, tak to bolo čo? profesionálne. Jasne. Nevidíš, že... Pozri, give me 5. 5. Ne. Toto bolo veľmi profesionálne. To bolo pro. To bolo pro nigga. Nigga, si ty, ne ja. Ja viem, ale... Veď vidíš, jak mi sa... A teraz som zamrznutý, ako tvoj. Ale dal som to. Nevieš povedať, že ne. Ne, letím. Bouncy ball. Yes! Ne. Ne. Nemusím odvíjať. Ja musím. Boogies. Swole. Yes. A to tá bouncy ball bolo. To bola najlepšia lopička, aká tu je. Podľa mňa. Žlté, najnáviť. Abo jaké? Fialové? Žužové, ne? Deadball. To bude mŕtva, keď ju neprerazím. Vidíš, jak sa zmenila. To je Magic. Jak? To ja som prišiel a Zidane sú fusky, daj, aby sa opička zmenila naspäť. Ha! To bolo Magic kúzlo. Niga prvá. A teraz Čiže je pôjdeme to zahrať. 2-0 na hry. A teraz si ideme zahrať volejbal. Toto! Ty vajco, ja som tiež vajco, Ne, okej. ty si vlasatý vajco, ja chcem byť čisté vajco. Chcem byť stále. No. Som vajco a hráme volejbal. O, ja som zase Ty vajco. si vajco. Tak Nevadí, tak ja budem ten vlasať. Neviem, čo to je za hru. Máme ruku bez nechto. Ne, nemôžem si vypropovať, to nejde. Áno, dal som to. Není tenis. Si máš pustiť. Hráme to do 7, čiže zatím je to 2-0 pre mňa. Pozri, vidíš? Mám moju ruku vo vsieti. Ne, ja sa iba 3-krát môžem dosknúť. Leď, Foreste. Mám sádru. Ja som... Máš sádru. Už nemáš. Bum. Takže letí... Spike. Čo je zaucenené? Až sme dan. Ne, vidíš, toto není volejbal, to je... Vy. To je volej, normálne tam volej. Oh my god, ja som Zidane, tam je Zidane za mnou. Vidíš, tam je Zidane a Rooney. Zidane a Rooney. Presne. Keď sa pýtate, kde to je tam, kde sú fanúšici a pod nimi. To je tak tu, kde odbijam akorát Zidanovú hlavu. Skajte chvíľu. Bam! Oh. Ja, Zidanová hlava je dôležitejšia ako odbiť loptu. Nevyruš iba pri... Default. Takže je to zatím ešte jedna hra z volejbalu. To je tu player. Ok, ideme druhú hru zahrať. No akože druhýkrát volejbal. Takže ja si dávam zase vajco. Vajco. Idem pokračovať to, čo som začal v druhom kole. Takže čo, že behráš? Ne, som sa ešte... Nie, toto tu, vidíš? Ne, nevidím. Proste, že... Nekecam. Ty si taký... Ho! Ne. No, Prehral homo. som. No, homo. Dal som to. Big ball.
To je väčšie než tvoje vajco. To je väčšie ako ja, chápeš? Však ty si vajco. Ne som. Vajco, čo Mám len vajco? zrostené obočie. Prečo chodíš, keď si vajco? Ja sa... teraz pozri. Teraz je to vo slow-mo. Tak ja som tiež. To v slow-mo si ho Kedy? budem. Slow-mo vás. Dostal Hej. som achievementa. Deadball. Tvoje, keď ju neodbijem, ju zoberiem. Hop. Môžem ju hneď pustiť, nechcem zase mať 4 to. Ten zápas je priam nerozhodný. Ah, Som to odbil. tady som bol. Tu som bol tam. Kto je? Daj to, prosím, pust to. Yes. To 5-5. Musím dať dvakrát. 6. Ne, prečo také To je fanda, daj fandu. OK, chcem. Fandušika. Ne. Jo. Ne. Co to dal? Choď preč, Fando. Oh. Yes. Fanda je vôbec. Veľký. Ne, on je najlepší môj Nie. kamarát. Ne. Zradil si Zidana. Ne. Áno, vyhral som, čiže z týchto hier už je to rozhodnuté, že keď už som vyhral 3 hry za sebou z 5, čiže víťazom som ja. Ale zahráme si ešte Basketbal. basketbal a A tak si hokej. dáme hokej. Takže ide basketbal. OK, a sme tu pri basketbale. Dáme tu player. Áno. Ja chcem byť Hadniga. Ja som na tej strane, ja som player 2. Nie, ja chcem byť taký, že Niga. Ešte, ten. Si to hral. Ja ešte nehrala. Ty nehrala. Nehral. Ty Maďar, ty nehrala. Ne, ja nemáďak, ja by... Sufúska. OK? A hneď 2 body. Za 2 sekundy. 4. Takto sa rodia deti. Nejaká urážka na deti, ktoré sa zrodili v koše. Ne, z koša sa rodí iba Hitler. Ne, Hitler. Ne, ty si sufúska. Ty sa rodí jak? Tie sufúsky sa rodia z opice. Jadu! Ne. Dej. Ja nehrala tu 2 roky. Ty nehrala, ty Maďar byt. Ja byť Ne. nemáďak, ja byť... Bejom. Ja byť Bejom. koza. Áno, to mi pripomína, keď tak si pozrite aj náš tutoriál ako Challenge Simulator. Aký je bol? Ne. No a Cube World, samozrejme. Ne, ty máš to tu? Už nemáš. Bam! Ja som košu. Vidíš, jak som rýchly. Hop. Rýchlosť, rýchlosť, Nedáš koš. rýchlosť. Hop. Poď, dribling. Bam! Vidíš, aký koš. Ne, nevidím. Vidím len ten svoj. A rukavička a moja ruka sa pomaly točí. Jo, ja sa točí ruka, vidíš to? Šľuskajú to pánky. A však ja som rýchly. Vidíš, čo som urobil? Ja som to dal najviac. Ty si to nedal, práve to. Spodek to odvaja a bejom! No tak bejom vravím. Zase mám zážiť. Ne, prosím, ne. A čo ne, ty, ale to sú 5, 13.
No veď to je, ja už môžem prehrať za chvíľu. 3 points, 2. Basketbal si zahráme dvakrát? Áno, môžeme. Bože, tak. No jak to mohlo... Som buk. Ty si buk? Ja. Ne, 3 body. No keď teraz zase 3 body som prehral. Leď lopta. Vždycky všetko Už nem. Prečo? No veď ja viem odbieť z baru. Hej, Makarena. Jedu. Ok, takže dáme si to ešte raz. Hej. Ok, ideme to hrať ešte raz. Zase s tými postavami. Skús aspoň teraz vyhrať. Idem. A dám koš. Fík. Vidíš, teraz nebudem mít pár levce. Ja musím dať ti tiež koš. No. 6. No, to není fér. Áno, som sám, úplne sám. Idem, úplne sám. Ne. Preskakujem. Lat. A skat. Áno. Ty hoga. Ruky. Ne. Taká malá veľká. A to je taká bouncy ball. Není. Ešte kebyže je taká, no tak To by malo cool. no ne. To má taká bouncing. Ty vole, to nemôžem odbiť. No konečne. Ne. Kytiš ty krásný kvôl. Okej, ja hovorím svoju stratégiu. Nie. A stratégia nehýbania. A behania! Rušíme stratégiu. Nemôžem skončiť s nulou predsa. OK, ja to dám. No poď. Ja som maličký. Vidíš, teraz si ho... Bože, akého mám veľkého. Vidíš ho hnutého za seba. Vidíš? Ja som ju zabudol. Kde si? Poď sem. Teba dám tam. OK. No kebyže ešte vyhrám, to by bolo... Nevyhráš. Bež Forester. A to sa odrazí a dám koš. Prečo si to musel ťuknúť? Ešte som pomalý. Nie, to ty si pomalý. Ja som pomalý. To sa tak dám a bam! Pre basketbalista taký vysoký skok. A bam. A byť maličký. Tak to už nevyhráš. Že najprv, jak sa teraz prejdem. A čo to sa vás za 17 bodov? Vidíš, takže dostanem ešte bod. OK, tak sa to si vyhral. OK, mne už sa basketbal nechce hrať, čiže nechám ho, že vyhral. Takže je 3-1. Takže je to 3-1. A teraz si ideme zahrať hokej. Ja som malký. Tak OK, ja budem ďalej. Hosar. Ďalej. Ten sa mi ľúbi. OK. A malký, Ty si Pittsburgh. Teraz nabiť. A BAM! Ej. Ne, ty ho... Ne, potom to nebude. Ty si to už hral? Hokej. Čo, hej? Hej? Pretože hokej som jediné nehral. Ne, vôbec.
Však. No, už som skoro dostal tu umýváka. Co je ten umývák? To je umývák. Choď tam. Ti ide po hlave. No, Pittsburgh dáva gól. Boston dáva gól. Ne, Pittsburgh. To preskočím? Zidane. Tak, vidíš, pozrieť pusinku. Nohou. Takže si to už hral? Ne, to je teraz, jak sme sa buchli v prvom kole. Aha. Kde ideš? A ja som ho tak ničil, jak dobrali. Je to. No, okej. Sky? Co je to tá bránka? To je jak na futbale? Že ti sme... Presne. Ak to pustí, to... Ale je to super hra. To bol pekný volej. Jasne, volej. Ale volej na hokej, nevadí. On sa tu skade zobral. Hej, nie. On to tiska do mojej brány. A keď aj tam to zatiskne, hej. Edu do mňa. No tam choď, no. Zidane. Kde ideš ku mne s tým šutrom? Ty si máš šuter. Ne. Jo, pro. Áno, máš ho tam ty. Vidíš, on mi to zatiskol až do mojej brány. Ne, no ako sa považuješ, že ho tu sem poslať? Choď tam, choď. Teraz otlačí teba. On zmizol, jak to? Si mi rozbil svetlo. Yes. Yes. To si ocelíš. To vyhrál to všetko. Ne. Ja s tým nesouhlasím. Okay. Zlý puk, zlý. To nebolo pekné. To nebolo pekné vôbec. To najkrajšie. Jaký milý kameň. To čo je za kameň? Neviem. Šútek. Ale ja idem nabíjam už úplne na maximum a BAM! A skade si videl na začiatku, keď je nabíjanie to? Však by som videl, ne? Kde? Však vidím, ne, že sa nabíja. To sa vám pýtam, že si nechcel vysvetliť ho to. Jaká milý bránka. Modrý puk je čo? Neviem. Mňa sa pýtaš. No ako, nevidel som, že čo je také, že prečo by mal byť modrý puk. Sex Manilia. A to mi pripomína, že niekedy teraz by mohol byť Futurecraft. Áno. OK, ja by som to už ukončil. Tak, je to 3-2, čiže pre mňa vyhral som. Takže toto video už by mohlo byť všetko. Ľudí sa s vami. Good boys. Goodbye.